Keď si dopraješ slopaničku, teda alkohol, respektíve etanol, naše telo urobí najprv trojitú vývrtku, pretože je pre nás vysokotoxický a teda narušuje a poškodzuje bunky, takže okamžite ako ho skonzumuješ, tak telo si uvieže čelenku, popúka všetky prsty, pocvičí krkom do strán, vykašle sa na množstvo iných procesov ako regulovanie cukru alebo trávenie a prioritou sa stáva premeniť tento toxín na niečo iné. Nášmu telu sa podarí premeniť etanol na inú látku, tak si utre pod z čela, vydýchne si, urobí víťazný taneček v podobe diskorobota a potom sa ide pozrieť na to, že na čo sa mu to podarilo premeniť a tá látka sa volá acetaldehyd a hneď ako sa to telo dozvie, tak dostane metaforickú hnačku v štýle výstreku šampanského, pretože acetaldehyd je jed a karcinogén, ktorý bunky nielenže poškodzuje, ale aj zabíja. Ten ale telo vie premeniť na acetát, ktorý sa dá považovať za formu kalórie, ktorá neobsahuje žiadnu nutričnú hodnotu a je teda považovaná za prázdnu kalóriu. A tento proces premeny z toxínu na jed a z jedu na prázdnu kalóriu prebieha v pečení, takže tá dostane prvú facku. A preto alkohol súvisí aj s cirhózou pečene, ale ten jed sa dostáva aj do krvného obehu a teda dostane sa aj do nášho mozgu, kde okrem iného stenšuje mozgovú kôru, degeneruje mozog a narušuje komunikáciu medzi jednotlivými bunkami v rôznych častiach mozgu. No a to spôsobuje to, čomu my hovoríme, že opitosť. Takže najväčšie hobby našej kultúry spočíva v tom dostať do svojho tela jed, ktorý poškodzuje náš mozog. A to nás robí z prostejších a nám sa to tak páči, že toto hobby spájame s každou významnou, šťastnou, smutnou, nudnou a spoločenskou situáciou v našom živote. Samozrejme, alkohol mal v minulosti veľké opodstatnenie a rámcoval našu históriu, pretože už pred 5000 rokmi v Mezopotámii našli pozostatky vinných sudov, ale predpokladá sa, že prvá kultúra, ktorá začala vyrábať alkohol, bola čínska. No a v určitých obdobiach našej histórie bol alkohol bezpečnejší ako voda, pretože vo vode bolo príliš veľa baktérií, ktoré mohli spôsobovať choroby, no a tie baktérie alkohol zabíjal. Rovnako pomáhal vytvárať pocit ľahostajnosti voči životu, ktorý nebol až tak jednoduchý a príjemný, pretože ak musel človek pred stovkami rokov od rána do večera obrábať pole a dostal náhodne hnačku, horúčky a krče z obyčajnej vody a potom prišiel domov, kde bolo 10 otravných detí, z ktorých sa adolescentného veku dožili pri najlepšom traja. No a do toho všetkého prišiel panovník, zobral mu polku toho, čo vypestoval a on vedel, že ani za Boha si nebude môcť dovoliť Zetor Fortera HSX, po ktorom túžila jeho rodina po generácie, pretože to by mu s obrábaním políčka pomohlo. No a alkohol v takomto prípade mohol aspoň zabrániť tej hnačke a vytvoriť väčší pocit ľahostajnosti voči tomuto prominentnému životu smotánky. No a keď sa pozrieš na súčasnosť, tak hygienicky nezávadná voda nie je až takým zázrakom ako vtedy. Hnačka je pre väčšinu ľudí tak zriedkavá, že robia divadlo, ako keby im práve objavili polmetrový zhubný nádor na pečení. A kvalita života oproti tomu sedliakovi sa tak zlepšila, ako tvoj život po objavení mozgovej atletiky. Alkohol sa ale do našej kultúry zakorenil tak hlboko, že my neustále aktualizujeme dôvody, prečo je dôležitou súčasťou našej spoločnosti, napriek tomu, že nielenže ničí naše organizmy, ale množstvo životov ľudí naokolo. Alkohol je súčasťou množstva našich tradičných pesničiek, je súčasťou vítacích a svadobných rituálov. A ako povedala v našom rozhovore Barbora Kucharová, tak alkohol je dokonca hlavnou súčasťou kresťanskej tradície. A ak teda Boh vedel, ako alkohol pôsobí na naše telo, pretože vie všetko, tak to je, že premenil vodu na víno. Je to dosť taký sofistikovaný prank z jeho strany. A my to vidíme všade naokolo, pretože norma našej kultúry je tá, že alkohol je OK, ale to vychádza z minulosti, kedy sme tieto poznatky o alkohole nemali. Rovnako ale bola kedysi norma podrezať kozu alebo baránka, aby sme potešili bohov a tí nám za to zoslali dážď alebo dobrú úrodu. Ale dnes už vieme, že to nie je najlepšia stratégia a miesto bohov sa obraciame na meteorológov alebo na ten Zetor Fortera HSX, keď chceme dobrú úrodu. No a je rok 2023 a
a my už máme obrovské množstvo poznatkov o alkohole a preto je najvhodnejší čas sa zamýšľať nad tým, či by nebolo dobré túto normu trošku začať meniť alebo s ňou niečo robiť. Ale chcem len povedať, že cieľom tejto epizódy nie je to, aby som demonizoval alkohol, ale chcem skôr vytvoriť čo najlepšiu informovanosť o účinkoch alkoholu na ľudské telo v čo najviac ľuďoch v Československu, povedzme. Keď som počúval potom, čo vychádza z štúdií spojitosti s tým, ako alkohol vplýva na naše telo, tak mi vystrelili z očí karpiny, odpadli mi parochničky na prstoch a nemohol som uveriť vlastným zvukovodom a zároveň to bol jeden z dôvodov, prečo som začal abstinovať sám. A ja som presvedčený o tom, že väčšina Slovákov a Čechov, ktorí slopanička je pravidelné hobby, nevedia ani jednu alebo väčšinu z tých vecí, o ktorých budem dnes rozprávať. A sú to krajiny, ktoré majú dokopy 15 miliónov obyvateľov a obe sa dostávajú na svetové popredné priečky skonzumovaného alkoholu ročne v priemere na obyvateľa a aj v miere závislosti na alkohole. A o následkoch vieme, citujem, škodí to zdraviu. Ja som mal samozrejme vlastné problémy s alkoholom a preto veľmi dobre viem, kam môže až človek padnúť a aké to je žiť s pocitom, že bez alkoholu je môj život ničím, že nemám žiadnu charizmu, žiadne zážitky a žiadnych kamošov. A do tejto situácie som sa dostal vplyvom okolia, ktoré to prezentuje ako normálnu vec a to vychádza z noriem, ktoré definuje kultúra, v ktorej žijem a ja by som chcel svojou trochou prispieť k nejakej zmene alebo k posunu tejto normy, aspoň o trošku. A celú túto tému perfektne spracoval Andrew Huberman, a.k.a. Aďo Hubina, vo svojom podcaste Huberman Lab, kde dal dokopy tie najzaujímavejšie štúdie a preto som sa ním dosť inšpiroval v tejto epizóde. Odkaz bude v popise pod videom. Poďme ale späť do mozgu, pretože keď sa tam dostane ten acetaldehyd, tak jedna z prvých vecí, ktorá nastáva, je, že sa zníži aktivita v oblasti mozgu, ktorá je spojená s myslením a plánovaním a hlavne s potláčaním impulzívneho správania. Je to prefrontálny kortex. A to je tiež dôvod, prečo začneme rozprávať hlasnejšie, keď začneme konzumovať alkohol, pretože prestávame vnímať intenzitu svojho hlasu. Tiež môžeme začať viacej chodiť, viacej gestikulovať, viacej sa hýbať, možno tancovať. A to všetko vďaka zníženej aktivite v tejto časti mozgu. Je to preto, že prefrontálny kortex uvoľňuje látku zvanú GABA, ktorá reguluje aktivity v rôznych častiach mozgu, ktoré súvisia s myšlienkovými procesmi a s motorickým správaním. A keďže aktivita prefrontálneho kortexu sa znižuje, tak aj uvoľňovanie GABY do rôznych častí sa znižuje. A potom to neutlmuje ich aktivitu. No a úplne zjednodušenie, GABA znie ako gabika, tak si to môžeš predstaviť gabiku ako takého diplomata v mozgu, ktorý chodí do rôznych častí, kde vznikajú potreby impulzívne konať. A ona ako diplomat príde a ukľudňuje tam tú situáciu, aby sme tú potrebu okamžite nepremenili do reality. Alkohol ale gabiku vypne, takže my sme viac impulzívni a menej sa kontrolujeme. Vo výsledku teda rozprávame viac bez premýšľania, robíme veci bez premýšľania a rovnako sa utlmujú časti mozgu, ktoré súvisia so zvažovaním viacero možností, čo povedať, čo spraviť v danej situácii, čo je výhodné a čo nie je. Dokopy to vyústi v to, že sa častejšie môžeme hádať s ľuďmi naokolo, ľahšie sa pustíme do konfliktu, podvedieme partnera, alebo povieme niečo, čo by sme absolútne nepovedali. Možno napíšeme bývalému partnerovi alebo omočíme bar. Problém ale je, že tento proces nenastáva len počas opitosti, ale pri pravidelnom pití alkoholu robí zmeny v týchto neuroobehoch v mozgu, čo znamená, že aj keď sme triezvi, sa začíname menej kontrolovať a sme viacej impulzívni. Ale aby sme si to upresnili, pravidelné pitie sa považuje za 7 až 14 drinkov v priemere za týždeň. Jeden drink je buď pivo, pohár vína alebo malý poldecák. A pozor, môže to byť celý týždeň nič a počas víkendu 7 až 14 drinkov. A ide o celkový priemer za týždeň. Čiže alkohol aktívne mení našu osobnosť na viac impulzívnu aj v čase, keď nepijeme. A keď si dáme zase alkohol, tak sa táto zväčšená impulzívnosť znova znásobí. Našťastie to nemusí byť trvalé, ak abstinuješ 2 až 6 mesiacov, tieto neuroobehy sa vedia vrátiť do normálu, lenže takéto obdobie na Slovensku a v Čechách nezažije väčšina ľudí od 15 rokov.
Ak sa ale bavíme o konzumácii alkoholu po dlhé roky, tak tieto následky vyzerajú byť nezvratné. A to sú ľudia, ktorým stačí jedna veta alebo jedna poznámka, aj to ako zápalka pri kaluži benzínu. Dostanú sa extrémne rýchlo do amoku alebo vybuchnú a majú problém počas toho kontrolovať svoje správanie, emócie a agresivitu. Alebo si nemôžu pomôcť a stále sa nechávajú uniesť svojimi impulzami a povedzme podvádzajú, majú slabú disciplínu a je problém si vybudovať nejaký nový návyk. Preto jedna z prvých vecí, ktorú som si všimol, keď som začal menej piť, je, že v mojom živote bolo oveľa menej výčitiek. Pretože som nerobil blbosti počas opitosti, ale viac som mal veci pod kontrolou aj počas tých situácií v bežnom živote. A samozrejme zvýši to pravdepodobnosť urobenia správneho rozhodnutia a zníži to mieru výčitiek. Možno ale povieš, že alkohol je jediné, čo ti pomáha so zvládaním stresu a pod vplyvom alkoholu sa to aj tak môže zdať, ale viac pravdepodobné je, že alkohol je práve ten dôvod, prečo máš problémy so zvládaním stresu. On totiž spôsobuje dramatické zmeny buniek, ktoré uvoľňujú serotonín, ktorý súvisí s náladou, s pocitom spokojnosti, ale aj s tým, ako vnímaš seba. Čiže vypiješ alkohol, ten sa premení na jed, acetaldehyd, a ten rozhodí aj komunikáciu v obehoch v mozgu súvisiacich s náladou a spokojnosťou tým, že ich najprv urobí hyperaktívne. Preto sme na začiatku po prvých drinkoch až otravne komunikatívni a máme pocit lepšej nálady. Keď ale alkohol vyprcháva, tak aktivita týchto obehov výrazne klesá aj pod základnú hladinu. Preto si väčšinou ideme pre ďalší drink. Ale po pár drinkoch sa už to zlepšenie nálady neopakuje a telo ide do útlmu. Začne sa spomalovať reč, pohyby začínajú byť nekoordinované, rozhodí to aj držanie tela a začíname sa tak opierať, sme menej ostražití a to môže vyústiť až k takému odpadnutiu. Okrem toho, že sa nám znižuje úroveň serotonínu alebo uvoľňovanie serotonínu, tak ľudia, ktorí pijú pravidelne, majú zvýšené uvoľňovanie kortizolu, teda stresového hormónu v tele, aj vtedy, keď nepijú alkohol. Vo výsledku sa teda cítia viac v strese a úzkostlivo, aj v obdobiach, kedy nekonzumujú alkohol, a to môže zase viesť k zvýšenej konzumácii alkoholu. A toto zvýšenie kortizolu, teda stresového hormónu, aj mimo obdobia konzumovania alkoholu nie je úplne malé. Bohužiaľ, tuto ešte nekončí, pretože to súvisí aj s dopamínom, pretože alkohol extrémne zle pôsobí na náš mikrobióm a trávenie, ktorý okrem iného súvisí aj s imunitou, ale je prepojený aj na mozog a signalizuje napríklad aj to, že má uvoľňovať serotonín alebo dopamín. A teda reguluje tvoju náladu väčšinou v pozitívnom slova zmysle. Keďže mikrobióm tvorí obrovské množstvo mikrobaktérií, ktoré sú nevyhnutné pre jeho fungovanie, tak v kombinácii s alkoholom nastáva menší problém, pretože ten baktérie zabíja. Zabíja teda dobré baktérie v našom čreve a ostanú tam zlé aj z čiastočne stráveného jedla. Pri metabolizovaní alkoholu sa potom uvoľňujú tzv. Cytokíny, ktoré sú prozápalové a tie sa dostávajú do tela spolu so zlými baktériami, vytvára to v tele zápaly a v mozgu narušuje obeh, ktorý kontroluje konzumáciu alkoholu, čo vo výsledku vedie zase k zvýšenej konzumácii. Takže toto narúša hladiny dopamínu aj serotonínu, ale okrem toho alkohol ešte absolútne negatívne vplýva na spánok, pretože ak sme pod vplyvom alkoholu, naše telo ho metabolizuje a odbúrava a to je jeden z dôvodov, prečo nie sme schopní ísť do REM fáze spánku a hlbokého spánku, čiže nenastáva tzv. Homeostáza, čo je v jednoduchosti to, že hormóny sa dávajú do normálnej hladiny a ak tento proces neprebieha, sme viacej unavení, pažraví, máme horšiu náladu a aj horšiu motiváciu. Zároveň nižšie hladiny dopamínu súvisia s nižšou motiváciou, schopnosťou sa sústrediť, horšou energiou, nižšou chuťou sa socializovať a objavovať a nižším driveom a chtíčom sa púšťať do výziev. Potom v kombinácii so zvýšenou aktivitou stresového systému tela a vyššou impulzívnosťou pri pravidelnej konzumácii alkoholu to môže znamenať, že sa človek v domnienke krátkodobej zábavy, ktorú mu ponúka alkohol, pripravuje o dlhodobú zábavu alebo nejaký pôžitok zo života. Znižuje šancu na to v živote niečo dokázať, pretože oproti človeku, ktorý nepije alebo pije menej, bude mať nižší drive, motiváciu a spokojnosť.
Hlavne bude viac impulzívny pri všetkých činnostiach a povedzme aj výzvach, ktoré mu život dá, a so zvýšeným stresom bude viac náchylný na to prepadnúť do nejakých úzkostných stavov a nebude schopný znášať bežné výzvy života. Pravidelná konzumácia alkoholu teda predstavuje obrovskú konkurenčnú nevýhodu vo väčšine oblastí tvojho života, ktoré by sa dali považovať za dôležité. Čo mi ale príde najviac zábavné je, že vďaka tomu, že sme tak malo informovaní o účinkoch alkoholu na telo, tak množstvo ľudí v pohode žije svoj zdravý životný štýl cez pracovný týždeň s tým, že nakupuje biopotraviny, vyberá si dodávateľov mäsa z fariem, dáva množstvo peňazí do vitamínov, doplnkov stravy a kolagénov a potom príde víkend a lupne liter vodky. Škoda, že tým, že alkohol je toxický a pôsobí ako jed, môže spôsobovať aj problémy s našou DNA a génmi. Je to teda aj tzv. Mutagén. To okrem mnoho ďalších iných problémov spôsobuje ohromné zvýšenie rizika rakoviny, hlavne rakoviny prsníka, a každých 10 gramov alkoholu zvýši pravdepodobnosť rakoviny prsníka o 4 až 13%. 10 gramov je približne malé pivo alebo malý poldecák a čím sa zvyšuje koncentrácia alkoholu, tým viacej gramov to obsahuje. Zvyšuje to riziko rakoviny, pretože alkohol pôsobí negatívne na bunky a ich cykly, a teda aj na DNA a jej mutáciu. A tumory sú spôsobené práve narušením cyklov buniek, tou mutáciou. V kombinácii s týmto ešte alkohol zvyšuje premenu testosterón na estrogén, čo sú sexuálne hormóny. U ženy to spôsobuje práve to riziko tej rakoviny prsníka a u mužov to môže znamenať rast tkaniva spojeným s estrogénom, teda mužské cecky, a.k.a. gynekomastia. A rovnako to narúša hladiny estrogénu a testosterónu v tele, čo môže ovplyvniť sexuálny drive a zvýšenie zásob tuku. Čiže, ako je asi jasné, tak vek dožitia s alkoholom nebude prekvitať a preto skús malou trochou prispieť k zmene tejto normy alkoholu, pretože aj ty si jeden z ľudí, ktorý ukazuje okoliu, čo je priateľné. Pretože s tými informáciami, ktoré o alkohole máme dnes, by bolo fajn nežiť v kultúre, ktorú pekne definoval Chris Williamson vo svojom podcaste Modern Wisdom vetou, že alkohol je jediná droga, u ktorej ľudia predpokladajú, že máš problém, ak ju neužívaš. Viac o tejto alebo podobných témach si môžeš vypočuť v audioverzii v našom podcaste Mozgová atletika, kde som nahral už viac ako 100 epizód a rozhovorov a môžeš si ho vypočuť na všetkých streamovacích platformách Spotify, Apple Podcast alebo zadarmo v našej aplikácii Toldo, kde dávame bonusový obsah.